Milí naši hudobní priatelia, srdečne vás pozývame na zelenú vodu pri Novom meste nad Váhom, kde sa v stredu dňa 26. júla 2017 o 17. hodine uskutoční hudobný program Pestičky z kasína pri jazere. Tentokrát sa môžete tešiť na týchto interpretov: Veronika a vaše Gržihákovi, Peter Stašák, Mára, Adamis, Ľudovít Kašuba, Heligonika, Black Band, Milan Iván, Profil, Ščamba, Akropola, Mája Velšicová, Amadeo, Marta Vančová, Bečkovi chlapci, HS Rytmus z Novej Bošáce, M plus M, AT Band, skupina Duet, Marek Bednár, Silvia a Peter Klimentovci, no a svoju účasť nám prislúbil aj sám pán Karel Peterka. Programom vás bude sprevádzať naša moderátorka Alena Novotná. Vstup do areálu bude možný od 15. hodiny, kde na vás bude čakať množstvo stánkov na občerstvenie a vstupenky si kúpite priamo na mieste za 10 eur. Príďte a zažite s nami neopakovateľný letný večer plný nádherných piesní pri jazere. Tešíme sa na vás, priatelia.